Prestaňte hádať, čo funguje. Toto sú naše 3 top otázky pre vytvorenie profesionálneho e-shopu. Prvá otázka by bola ohľadom definície konceptu podnikania. Povedzte nám jednoducho viac o vašom produkte, distribúcii, vízii, hodnotách a poprípade, ak máte, tak aj histórii vášho podnikania. Druhá otázka by bola ohľadom definície cieľovej skupiny. Pokiaľ klient sám nevie definovať cieľovú skupinu, tak mu s tým samozrejme pomôžeme. Návod na to, ako definovať svoju cieľovú skupinu, nájdete na našom profile. Venovali sme sa tejto téme v samostatnom videu. Pokiaľ by sme mali definované samotné podnikanie a samotnú cieľovú skupinu, na ktorú chceme cieliť, v tom momente nám neostáva nič iné, iba spýtať sa na brand manuál. Ak klient nemá brand manuál, samozrejme pomôžeme vytvoriť kompletný brand manuál pre jeho podnikanie. Pokiaľ ani vy nemáte vlastný brand manuál, tejto téme sme sa takisto venovali v samotnom videu na našom profile. Pokiaľ si zodpoviete všetky tieto 3 body, budete mať nádherné, jednoduché podklady k tomu, aby ste si vytvorili profesionálny e-shop.